Nazdar ľudia, dneska sa pozrieme na top 7 videí, po ktorých uveríš na duchov a paranormálne javy. Ak sa ti bude video páčiť, nezabudni dať like na toto video, nezabudni dať odber na tento kanál a kliknúť na zvonček, aby ti nič neuniklo a poďme sa spoločne báť. Ahojte dámy a páni, je tu opäť ten čas, kedy si pozrieme niekoľko strašidelných videí. No, čo to bude? Strašidelné, no povedal by som, že v prvom rade bizarné video sa objavilo na TikToku od užívateľky Maggie z Kolumbie. Tá si v jeden večer nahráva bieleho králika, ktorý si poskakuje po ulici, no v tom sa na pravej strane objaví niečo, z čoho diváci zostali v riadnom pomykove. Sledujte pozorne. Akože, dobre. Mnohí chceli ísť na prechádzku. Vyzerá to ako utekajúca postava, ktorej však chýba horná časť tela. Nech sa už ponáhľa kdekoľvek, rozhodne by som tomu nechcel ísť naproti. No poď. Disney parky po celom svete sú opradené mnohými urban legendami, i keď mnohé sú iba obyčajnými chýrami. V Japonsku sa v jeden deň vybrala trojčlenná rodina pozrieť do miestneho Disneylandu, no potom, čo sa odtiaľ vrátili, dieťa zostalo vystrašené a rodičom povedalo, že už tam ísť nechce. Celý deň otec nahrával videá, na ktorých si po prehratí všimol hrozivé veci. Tieto zábery poslal známej japonskej skupine, ktorá analyzuje podobné videoklipy. Tí našli niekoľko mrazivých dôkazov, na ktoré sa teraz spoločne pozrieme. Akože Na super konci kvalitá. chodby sa záberom myhne niečo, čo vyzerá ako priehľadný duch dievčaťa v bielých šatách. Ďalej sa presúvame na jazdu mini vláčikom, kde na moment je možné zazrieť toto. 快諾者たちはここで蒸気船や駅馬車に乗り換えるとフロンティアを目指してさらに旅を続けるんですよ。 V odraze okna na budove vidíme akúsi lebku, ktorú by sme si bez spomalenia videa ani nevšimli. Rodina sa presúva ku rieke, po ktorej sa plaví výletná loď, na ktorú sa neskôr sami vyberú. Kámoško, ale počúvaj, nechcel by som, aby ma niečo také sledovalo. A ešte k tomu v Disneylande. Pozorne ale sledujte, čo sa nachádza na brehu vo vysokej tráve. Neznáma bledá ruka ako by dávala znamenie, aby si ju kameraman všimol. Najdesivejší dôkaz uvidíme v nasledujúcom videu, ktoré je natočené zo spomínanej výletnej lode. Kamoško chcel chytiť za ruku, že nie, že daj mi ručičku, pôjdeme spolu do Krikov. Super, nie? Ale to je dobré, ako mám husú kožu, čo ti? Fajnová paprčka. A ešte to dieťa, jak sa pozrelo. Deti sú na také nadprirodzené javy obzvlášť vnímavé. Niekto sa z vody drží lode, no viac ako jeho ruku žiaľ nevidíme. No lebo sa skovával, lebo chcel spraviť prekvapenie, že že príde na návštevu domov, že? Tvar dieťaťa je síce cenzurovaná, no aj tak je možné vidieť, že sa za rukou otáča a všíma si ju. Komu teda táto ruka patrí a či sú tieto videá skutočné, zostáva na teraz záhadou. Vaše názory však môžete vyjadriť v komentároch. Skupina kamarátov si užíva splavovanie kanálu na neznámej lokalite. Video začína v uzatvorenej časti a keď sa z nej dostanú von, niečo ich začne pod vodou prenasledovať. Z tohto zostanete poriadne zaskočení. Tuto
no pekne. Ja tu mám husinu. Voda v kanáli nevyzerá byť veľmi čistá a priezračná, no i tak je na videu vidieť, že sa ku partii niečo vo veľkej rýchlosti približuje. Takmer to vyzerá ako ľudská postava s tmavými vlasmi a bielými šatami, no je takmer vylúčené, aby niekto takto rýchlo plával a ešte celý čas pod vodou. Čo si teda myslíte vy? No, staré divadlo. O Baileym, ktorý pracuje v starom strašidelnom divadle, som už hovoril v jednom z mojich videí, kde sa mu podarilo zachytiť ducha údajného zakladateľa. Alright guys, so I work at this old theater and been hearing a noise. It's a really beautiful theater, as you can see, if you can see it at all. But I keep hearing a noise in here and there's not supposed to be anybody here, so just double checking, but I wanted to film it just in case. There's the ghost light. It's a light we keep on for ghosts, for people who still remain here and whatnot. And what the fuck? What is that? Hold on, let me get a better look. Dobre ma vystrelo. Kámo, jaká husina. Až mi je zima z toho. V tej doby prešlo niekoľko mesiacov a Bailey si naďalej robil svoju prácu a z času na čas niečo natočil a hodil na svoj profil. Ja by som tam neostal, aby som dal výpoveď. Hneď výpoveď, aj keby som mal prísť o peniaze, s duchmi pracovať nebudem. Najväčšiu pozornosť upútalo toto video, v ktorom píše, že je to tá najstrašidelnejšia vec, aká sa mu kedy stala a že možno dá z práce výpoveď. Možno. Ja by som zvážil, že či hneď nedám. A popravde vôbec sa mu nedivím. It's 9 p.m. on a Saturday. This is my life. So I'm walking through the main stage. Here, I'll flip it. Okay. Ghost light is on. No one in here. Hello. Okay. Kámo, prečo by si sa tomu hlásil, tomu duchovi? Kámoško, došli ťa navštíviť. Tuto. Pána, pani, nie? Keď stojí na hlavnom pódiu, na hornom poschodí hľadiska si všíma dve tajomné postavy, ktoré tam nehybne stoja. Video nie je v najlepšej kvalite, no i tak je možné rozlíšiť, že ide o muža a ženu. V tom čase sa v divadle nemal nikto nachádzať a vstup do hľadiska bol aj tak uzamknutý. Dosť divné toto. A dole do komentára mi napíšte, aký máte názor na to vy a či na takéto veci veríte a či sa vám niečo podobné stalo. Pokračujeme ďalej. Nijako nereagoval, pretože ako sám píše, ostal paralizovane stáť. A ako by ste reagovali vy? Toto je veľmi netradičné video, ktoré ani nemá známy pôvodný zdroj, no vo veľkej miere cirkuluje internetom a sú na ňom zaujímavé reakcie. K videu tým pádom ani nie sú nejaké informácie, ktoré by dopomohli popísať túto záhadu, no aspoň sa mi podarilo preložiť, čo sa tam hovorí. Poďme teda na to. Ja by som sa ho nepýtal, že jak túto pani, že čo chceš, ale že o čo sa ti jedná? O čo? Hm? ¿Quieres? Dime qué quieres. ¿Qué se te perdió? ¿Nos quieres hacer daño? ¿Nos quieres hacer más daño? Mira, de nuevo. Lárgate. Lárgate, te he dicho. En nombre Para de que no nuestro me digas que no hay Señor fantasmas Jesucristo, te luego. ordeno que te vayas de mi casa. Kámo, ale tá čierna hmota v rohu. Dobre im tam prišiel navštíviť duch. Ordeno que te vayas de mi casa. Ay, Diosito lindo. ¡Uy, qué fue! Creo que se va a ir bien, ¿no? Padre nuestro que estás en el cielo, santificado
sea. para que no me digas que no hay fantasmas en mi Kámo, ešte hovorí modlitbu. Nemám slov. casa. Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy el pan de cada día. Perdona nuestras ofensas. Como Es un también duende. perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Amén. No te tengo miedo. No te tengo miedo. Pozor, nerozbi stenu. Nekop tam. Akože, dobre. Vystrasiť ho môžeš, ale nerozbi stenu. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Mira, ¿Qué regresa. quieres? Ven, ven, ven. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? En el nombre de nuestro Señor Jesucristo te ordeno que te vayas de mi casa. Kámo, jaký exorcizmus. Že v mene Ježiša Krista ťa vyzývam, aby si odišiel. Vyzývam ťa odiť preč. Kámo, jaký exorcizmus. Te ordeno que te vayas a donde perteneces. Lárgate, lárgate. Toto rozhodne nie je tieň tej odvážnej ženy, ktorá v jednej chvíli dokonca kope do akejsi čiernej masy, ktorá sa snaží opakovane manifestovať. Či už ide o hru svetlá tieňa, alebo ide skutočne o nejakú temnú energiu, ktorá žene narobila veľkú škodu v dome, nechávam na vás, aby ste rozhodli. Mám pre vás ešte jedno video z Japonska, keďže z nejakého dôvodu je táto krajina posiatá urban legendami. No, Stalo sa to v júni roku 2018, keď bezpečnostná kamera na detskom ihrisku zachytila hojdačku, ktorá sa ako jediná samovoľne kolíše. a toto jak vysvetlíš? No, To prilákalo pozornosť neznámeho muža, ktorý si prišiel hojdačku natočiť na svoj telefón. počkaj. Tu bol. Dobre, tu bol týpek, nie? Pozri, ten, čo si natáčal hojdačku, ho tam nevidel. Ale tuto je, vidíš? Tuto je. A tu už není. Jak toto vysvetlíš? Určite ste postrehli, že na zábere je taktiež vidieť vysokú tmavú postavu, ktorá stojí ako zamurovaná pri mohutnom strome. Keď si však v rovnakom čase pozrieme aj video od zvedavého muža, nikoho pri strome už nevidíme. Je teda záhadou, ako je možné, že sa mysteriózny muž zjavil iba na jednom zábere a prečo sa táto hojdačka hýbe, i keď na nej nikto nesedí. Užívateľka Alicia si natáčala video v kúpeľni, keď v tom postrehla, že sa tam nenachádza sama i napriek jej opačnému presvedčeniu. No pekne. Po zvýšení jasu je ako tak vidieť, že tam niekto skutočne je, no neskôr sa zo záberu vyparí. Tak, to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a daj odber na tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.